Hello ľudia, vítam vás pri dnešnom vlogu, je to proste vlog 5-10 minútový sa snažím urobiť. A je to vlog vlastne z našej chaty. Rozviazané šňúrky. Je to vlastne vlog z našej chaty, ja vám ukážem prostredie, v akom sa nachádza. Takže je to vlastne takéto krásne prostredie proste. A chcem, aby ste spoznali jeho okolia, proste pozrite sa na tú estetiku oblohu. What? Takže proste krásna estetika obloha. Tam sú vysoké Tatry. A tam sú zase nízke Tatry. Takže sme nejako tak orientovaní. Sme na Liptovskej Mare. A my ideme dneska spolu na prechádzku. Idem si spraviť nejaké... Potom tu mám kone v roksaku. A budú tam aj nejaké nové kone, akože nové kone, ktoré som kupovala, ten najnovší vlog. A ak ste videli príspevok, že ma uštipla včela, akože dosť to svrbí. Akože vždy, keď mám nejaký náhrdelník v škole, to v piatok a v štvrtok, už som si akože nedala. Ale akože keď som mala v stredu ten taký ten moderný náhrdelník, ten taký čierny, viete, čo sa mám strašne takto prisadí na krk. Tak ten som mala, ale teraz sa bojím ísť normálne. Akože mamka, ďalej ideme. Je po takejto cestička, akože je nádherná, ale ja sa bojím, že sú tam medvede. Má na to, že už sa tu minulý rok jeden ukázal, takže sa bojím, ale pozvala som si aj sestru, ale nešla. Povedala, že nie, ona chce zostať so psom, tak... Ak toto video nebolo vydané, ak som toto video vydala, tak som prežila. Ale ak som ho nevydala, tak som neprežila. Normálne sa tam bojím. Sa bojím, že je tu nejaký medvedí brloch. A niečo ma tu... Kolónuvoch sa mi ovíja. Ale sú tu ľudia. Akože bývajú tu ľudia. Tak akože... Viete, autá tu chodia, vidíte, že je tu taká skôr cestná. A viete, akože tam je voda. Takže akože majú tu medvedí dobré prostredie. Akože proste wow, to je estetik obloha. Takže proste... Ale keď budem fotiť fotky, tak vám akože pridám nakoniec shorts, ktoré som akože vydala, takže proste to zostrihám. A neskôr budeme si zostrihať, fuj, nejaký slizňaky. Akože sa bojím, ale prežijem. Verím si, prežijem. Tak. OK, tak my sme tu do nedele, dneska je piatok, je presne... Je dneska presne 18.54, je takže 7 hodín a ja už sa vám akože nebudem bať ukazovať tvár, akože proste je to normálne, akože, ale vek to vám furt neprezradím, to už si domyslíte sami, akože nakoľko vám pripadám, tak vám pripadám, no. Joj, asi nemá chrbát. Takže zatiaľ žijem, zatiaľ je to ok. Ale poprosím potom sestru, aby vydal video, že som proste zomrela hrdinsky, proste. Akože tam niečo prebehlo, našťastie niečo malé, takže niečo také malé. Sa bojím, že ma prenasleduje medveď. Ale tam vidíte, že je auto. No proste, nezaostri sa to proste, prostý fón. Dám si vás takto. Na tento režim. Ja mám teraz taký akože môj... Počujem ešte oca, ako sem zjape. Znamená sa nejako pustiť hodinky. A vám ukážem, že akože dneska mám... 9913 krokov. Keď som začínala túto prechádzku, tak som mala 8200. Takže celkom poho. Ale akože tu je taká ťahová cesta, ktorú nenávidím. Teď neviem, či som ti ju videli na tom zábere. Takže keď chcem ísť tady o tú bicyklom, tak sa bojím, že mi niečo prepichne gumu. Takže... Ok, za chvíľu pôjdem k vode, urobím nejaké foto, takže toto video ukončím. A potom, viete, akože neukončím toto video, ja proste ho zostriam, proste pochopili ste. Akože dneska sa budem musieť máknuť.
tohto vlogu proste je akurát momentálne. Bože, ono mi ukazuje kroky, sorry. 19:00. Bože, ja som tak dosratá. Keďže teraz som išla potom po tej cestičke, som ju dochádzala. A z ničoho nič, v lese som počula šumeť listie. A ja som stála. Tak som sa tak dosrala, že proste začala som upadlovať na plné obrátky. Aj teraz som dosratá, no. Takže samozrejme nemám hovnú v kaťkách, ale proste sa bojím. Akože proste je to scary. Akože ja musím zavolať niekomu, že proste akože bojím sa. Akože ľudia, mám to vybavené. Je. Zase musím pozrieť čas. 19:03, akože zase som furt dosrata. Aj to, že som to teraz volala otcovi, proste žiadne fotky nie sú. Lebo som dosrata ako... Je posera, no. A už ani neviem, kde by som mohla robiť fotky. Všade som robila fotky s koňmi. No proste, a už je moja drahá sestrička. Dobrý večer sa želá. Sprosta jak papek. Natáčaš na YouTube? Jasné, prečo nie, idiot? Ty nebudeš mať žiadnych odoberateľov. Je to ahojky, zrušte jej odber. Au! Nekužužli ma. Ale takže tak som furt dosratá jak papek. Nerobka ja. Kokos, idiot. Nerob. Aj fucking... Nevšímajte si, to je sprostý idiot, ktorý chce mať iba 150 miliónov odoberateľov, ktorých v živote nebude mať. Kaja, nerob mi, lebo ťa kopnem ja do hlavy a odletí ti na mesiac. Takže toto je asi tak náš posledný update. A prestaň, ty idiot. Proste viete, čo mi ona robí? Že fuck you. Nedávajte žiadny odber, volá sa Aujky, takže prosím, ak nájdete takú, ke prosím, nerob. O nie, serma, alebo ťa odkopnem na mesiac. Ona sa bojí medveďov, tie k nej, taký, že blé, ježiš, ona je bojko, ona sa bála ísť celú cestu, ona sa bojí srniek. Ja sa nebojím srniek, ak by som videla srnku, tak sa nebojím, ale proste šušalo. Jasné, je to idiot. A prosím, ja nechcem takúto sesterskú hádku na YouTube, kokos. Aha. Ale ak vás to baví, tak vám budeme točiť takéto hádky. Dobre, ale vieš čo? Kike už spadol mobil do... Proste je to čuťa na čistý. Ak vidíte tam nejaký pohyb, tak to je srnka, akože... Wow! Po tej ceste, ktorej som išla, tak asi viem prečo. Som počula šušanie. Ono ich je tam viac? Akože proste... Tasty. Akože proste je to úžasné, akože vidieť srnku, akože tak naživo. Akože ja som ju videla z niekoľkých desiatok centimetrov, akože stála tu. A ja som bola tu. Nestojím akurát. Fuck you, bitch. Nerob Mika, ja už ty sprosta. Yeah. Čaute. Takže... Ale budú zajtra nejaké pekné fotky. Nerob.